nik z vás túto misiu neprežije, ak nebudete dodržiavať pravidlá. Pravidlá? No to najdôležitejšie z nich je zabávať sa, však, Colin. Po prvé, budeš ma oslovovať veliteľka Voidová. A po druhé, ani nevieš, ako sa mýliš. Toto výlet nie je, tu sa veľa vecí deje. Len pravidlá môžu udržať ťa v správnom smere. Kto pochybnosť má, čaká ho čierna diera. Počúvajte, systém zapoveď, kód znie nám stoj. A nestrieľaj, do slnka nezízaj. Vyrovnaj nápoj so zadkom, niečo správ. Dezinfekcia až do kosti, nezbav sa pozornosti. Minigolf tu má zákaz aj pre hostí. Tak na čo ho vôbec máte? Astronaut pravidla má, tie si ctí. Ten sa vyzná, kto ich pochopí. V tejto rakete je mnoho vecí, ktoré môžu prekvapiť. To nie sú hračky, ver, musela som všetko zamknúť. Verím, že kryokomory sa chytať nebudeš. To svojou parou zamrazí ťa do stavu bezvedomia a budeš ako cencúr, ktorý sa rozlomí. A je to celkom zábava, keď zadrkoceš zubami. Zabudni, že touto loďou poletíš ty. Riadenie veruje iba pre vzdelaný. O nič nežiadam vás, len počúvajte nás. Niečo spláč a do Neptúna nabúráš. Keď pravidlá máš, nechaj ich znieť. Hneď ich spočítaš. 8095, skvelá Gwendolina. Veľký poriadok v nich má. A hoď vzduch je tu rýpky, nauč sa všetky a do písmena. Preto ten veľkokorporát nemá veľa strát. Tak začni s tým, ja nepopustím, inak neprežiješ, kamarát. Výborne. Máte otázky?